1500 hektárov. Z toho je 1000 hektárov luk a pasienkov a 500 hektárov vodnej pôdy. A táto farma už existuje od roku 1958 a v roku 2009 sme ju vlastne kúpili ako neprofitabilnú. A 2 roky sme hľadali riešenie, ako tú farmu zmeniť. A vtedy vlastne prišiel Altech s riešeniami, ktoré sú boli pre nás zaujímavé. A ako sme začali robiť tieto zmeny s Altechom, tak tá farma prešla, sa stala profitabilnou. To znamená celý proteínový program, celý program starostlivosti o zvieratá. Vďaka Altechu sme dneska tam, kde sme.